Pekný deň. Už tento piatok 4. apríla o 5:30 bude v Lučenci zhromaždenie a pochod Lučenec spolu. Budú tam spolu občianski aktivisti, zástupcovia oslovených politických strán a vy občania. Máme veľa dôvodov sa spolu stretnúť. Chceme povedať nie ruskému zákonu, ktorý má šikanovať mimovládne organizácie. Chceme povedať nie mafiánom na úrade vlády, pretože dnes tam chodia na stretnutia trestne stíhané osoby. Chceme povedať nie korumpovaniu prokuratúry, pretože presne tým je priznávanie účelových doživotných rent. Chceme povedať nie falošnosti voči EÚ a našim spojencom. Nemôžeme do nich na jednej strane kopať a keď nám tečie do topánok, chodiť škemrať. Chceme Slovensko, ktoré bude dobrým miestom pre život pre nás všetkých. Tak sa k nám pridajte.